Tento program vám na obrazovku priniesla firma Žarnovická energetická, váš dodávateľ tepla a mesto Žarnovica. Kolegovia, dovolte mi, aby som vás dneska privítal na rokovaní mestského zastupiteľstva, ktoré bolo zvolené podľa paragrafu 12 odstavec 1 zákona Slovenskej národnej rady číslo 369 o obecnom zriadení, znení neskorších predpisov zmien doplnkov, tak kde ma požiadala stanovená väčšina poslancov o zvolanie tohto zastupiteľstva z požiadavkou následovný program, kde by mal byť otvorený oficiálny investičný zámer mesta, prijatie návratných zdrojov a návrh na zmenu rozpočtu, tak ako to máme uvedené v materiálu. Takže ja som na dnešný deň zvolal toto zastupiteľstvo. Kolegyne, kolegovia, cez to všetko, taká to bola požiadavka. Nechávam, pokiaľ máte niekto nejakú pripomienku, nechám najprv hlasovať o tomto návrhu, tom programe a potom celá pripomienka. Môžete hlasovať. Poprosím, hlasujeme o tomto. Ďakujem. Nikto sa vám nezdržal, nikto nie je proti. Má nikto nejaký doplňujúci návrh tohto programu? Nemá nikto. Takže budeme pokračovať o tohto programu. Program máme schválený. Informácia z 13 poslancov sú traja riadne ospravedlnení, 10 sú prítomní, takže sme uznačenia schopní. Takže prejdeme k ďalšej časti tohto bodu, a to je voľba návrhovej komisie a mandátovej komisie. Navrhujem, aby návrhová komisia pracovala v zložení ako predseda pán poslanec Černák, pani poslankyňa Hricová ako členka a pán poslanec Obrtlík ako člen. Máte niekto nejaký iný doplňujúci návrh, pozmeňujúci návrh? Pokiaľ nie, nechám hlasovať o zložení návrhovej komisie tak, ako som predniesol, poprosím, hlasujeme. Návrhovej komisii, ďakujem pekne, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Prejdeme k druhej voľbe, a to je voľba členov mandátovej komisie. Navrhujem, aby predsedničkou mandátovej komisie bola inžinierka Kazimírová a pán poslanec Udička ako člen a pán poslanec Bálko ako člen. Máte niekto nejaký iný doplňujúci návrh? Pokiaľ nie, nechám hlasovať o zložení na mandátovej komisie, tak ako som prednesol návrh, poprosím, hlasujeme. Ďakujem, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Dnes stanovujem za overateľku zápisnice pani poslankyňu Repisku a za zapisovateľku a slečnú Moniku Šmondrkovú. Takže z prvého bodu máme vlastne všetko. Bod číslo 2 je investičný zámer. Tento materiál predkladá pani prednostka. Nech sa páči, pani prednostka, máte slovo. Ďakujem. Tento materiál bol predložený na schválenie mestskému zastupiteľstvu dňa 22. júna 2022. Poslanci mestského zastupiteľstva neodsúhlasili kúpu a obnovu obchodnej budovy súpisné číslo 52 na pozemku parcelné číslo CKN 2543/1. Dňa 28.6. bola na Mestský úrad doručená žiadosť o zvolanie zasadnutia mestského zastupiteľstva, a to poslancami inžinierkou Alenou Kazimírovou, Máriou Hricovou, Máriou Budinskou, Jánom Udičkom, magistrom Vladimírom Černákom a inžinierom Štefanom Balkom. Uvedení poslanci žiadajú, aby bodom rokovania bol investičný zámer kúpa obnova obchodnej budovy číslo 52 Lukavica a príslušné rozpočtové opatrenie. Dobre, ďakujem pekne k tomuto materiálu. Nech sa páči, otváram tomuto budú rozpravu. Pán poslanec Považan. Ďakujem pekne za slovo. Nechcem to veľmi predlžovať, ale mám taký počet, že sa musím tomuto vyjadriť, lebo vzniklo tu nejaké milé názory niektorých občanov, ktorí ma zastávali a opytovali sa ma, akým spôsobom to prebiehalo celá táto záležitosť. Súhlasím s pani viceprimátorkou, ktorá teraz pred chvíľkou povedala, že sme tu dnes nemuseli byť. Áno, museli sme tu byť, ale za určitých okolností, ktoré by tomu predchádzali. Ja osobne, keby ja do budúcnosti bol
nejaký takýto zámer, investičný zámer alebo kúpa nejaké budovy, bez toho, aby som si ho pozrel, nikdy ja to nebudem hlasovať. Keby tu bola pani poslankyňa Hricová, ktorej ja verím, osobne poznám dlhé roky, podal mi, že tá budova je v poriadku, môžeme ju kúpiť, nemám s tým problém. Tiež by som za to zahlasoval. Alebo by to bol nejaké odborné vyjadrenie, alebo nejaký odborný posudok o stave budovy, tiež by som za neho zahlasoval. Ale ruku na srdce, kto z vás tu, keby tomu išlo z jeho peňazí, by riešil nejaký investičný zámer zo svojich peňazí, keď znútra ani tú budovu nevidel. Jednoducho, ak aj v budúcnosti sa bude takýmto spôsobom nejakým riešiť, nebudem hlasovať nikdy za. Troška ma sklamalo ten mediálny, ako to nazvala moja dcéra, mediálny nátlak na nás poslancov, ktorí sme akože nehlasovali za. Neviem, mediálny nátlak, no, pre mňa to také dosť cudzie slovo. Ja som bol pod tlakom možno, že keď na mňa niekde mierili s pištolou, musel sa s kolegom rozhodnúť, ako na to reagovať, aby sme z toho vyšli zdraví. To je pre mňa nátlak. Toto boli také veci, ktoré mne sa osobne nepáčili a nie som spokojný s tým, akým spôsobom bola informovaná verejnosť. Ja ešte v bode rôzne mám nejaké otázky nachystané, teda hlavne na teba, pani viceprimatorka, lebo sa mi to vôbec nepáčilo, akým spôsobom boli tí určené informovaní a bolo to informované, tie informácie boli podávané iba jednostranne. Nebolo tam nič, či z našej strany boli vyvíjane nejaké aktivity potom hlasovanie, keď sme teda tento zámer neodsúhlasili. Keď sme tam boli na mieste, ja neviem, kto robil ten posudok, boli sme tam spolu s pani poslankynou Hricovou, bola tam Janka Vavrová, boli tam občania Lukavice. Ten posudok, čo bol napísaný, bol horšie napísaný, ako keď sme vošli o tej budove. Za mňa tá budova po drobných úpravách, podľa mňa 50 tisíc možno, že je troška veľa, ale budíš, mne sa dá do poriadku. Tá budova spĺňa podľa mňa podmienky na stretávanie sa Lukavičanov a ešte aj nejaké ďalšie iné zámery sa smadajú, že tá budova je úplne v poriadku. Boli by sme tomuto všetkému predišli, keby sme spravili toto. Z mojej strany všetko. No, nech sa páči. Ja som tomuto bodu tiež chcela povedať, že keby tu bola poslankyňa Hricová, my poslanci máme komisie poradné, ktorá je komisia výstavby, kde vlastne bola pozvaná pani poslankyňa Hricová. V dôvodovej správe bolo napísané, a sú tam aj kolegovia viacerí poslanci, teda ja teda, Obertlík, Balko, Valo, čo tam ešte je, Tomáš Udička. Je vlastne, myslím si, že preto sú tej komisii zvolení nami ostatnými, aby sme nám poradili, poradní orgán so komisie. Takisto tá teda bola pozvaná kolegyňa Hricová, kde sa jej pýtali na nejaké veci, odpovedala, takže to, že nebola tu, keby sme si dôvodovú správu boli prečítali všetci, tak by sme sa boli dočítali. A tiež, neviem, čo myslíš, mediálny tlak, tieto komisie, teda tieto zápisnice, aj uznesenia, hlasovanie sú verejne prístupné na webovom sídle mesta. Už sú zverejnené hlasovania aj uznesenia. Takže vlastne ja som v kuse dvíhala telefón, ako teba odchytávali, tak aj mne telefonovali. Prečo, za čo, čo? Tak som sa jednoducho vyjadrila, lebo sa pýtali, mne sa pýtali, kto ako hlasoval. Tak som sa vyjadrila, kto ako hlasoval a je to vlastne, v zázname to je. Takže vlastne aj ten záznam bol, nemôže byť nikto, keby som dala len fotku Lukavice a nedala záznam z tohto bodu číslo 2, ktorý bol, tak by to mohlo byť zavádzajúce z mojej strany, ale keby boli kompletné informácie, kto si pozrel aj ten záznam, ktorý bol vlastne len z toho bodu, tak pochopil vlastne, o čo tu išlo. Takže nemyslím si, že to bolo zavádzajúce. Mne to skôr prípadá, že jednoducho, vy buďte všetci ticho, teraz rozprávame my, ale keď sa ohlási tak, ako keď kvázi druhá strana, tak už je pobúrená celá verejnosť kolegov tých ostatných poslancov. Nemyslím si, ešte raz to uzavriem, keby som dala len fotku tej rukavice, tak to beriem, že jednoducho dávam ju aj jednostranné. Ale dala som aj záznam z tohto zasadnutia, ktoré ja aj momentálne na TVP Panoráma, aj na webovom sídle mesta. Toľko z mojej strany k tomu. Ďakujem pekne, pán poslanec Hubert. Ja sa tiež vyjadrím k tomu podobne. Trošku mám taký pocit z toho, jak tu môj kolega povedal na prvý raz, možno tí, ktorí sa rozhodujeme alebo zvažujeme kandidátku v meste, tak troška ten tlak začína byť taký vyvíjaný tak jednostranne, lebo ja to poviem nie len z toho hľadiska Lukavice, že proste bavili sme sa o nejakej budove. Predtým tu bol územný plán. Ani pri ňom sme sa nestretli ako poslanci. Možno čiastkovo niekto, niečo, nejaká komisia riešila.
ale nestretli sme sa a možno práve preto sme ho nepodporili. A takýchto vecí by som mohol veľa povedať, že proste keby sme boli informovaní alebo by sme sa boli stretli a dostali tie relevantné informácie, tak v tom prípade by sme boli hlasovali možno úplne ináč, ako sme hlasovali. Ale takisto, jak môj kolega povedal, nebudem hlasovať za to, o čom nie som presvedčený 100%. Keď to budem vidieť, alebo budem na tvár miesta, alebo budem konštatovať niečo, že sme sa nejaká skupina stretli a jednoducho som videl, že je to priechodné, že je to dobré, v tom prípade áno. Ale takisto aj ja prehlásim, že nebudem nikdy za nič hlasovať také, o čom nie som presvedčený v danom momente, že je toto správne riešenie. Preto by som aj do budúcnosti apeloval aj na zastupiteľstvo, aj na vedenie mesta, aby keď už ideme niečo schvaľovať a niečo veľmi dôležité, jak aj Kaštiel vtedy, predostrených 700 tisíc, ale nikto nepovedal konkrétne na čo to bude, alebo ako, či ešte nás nejaká nášlapná mína čaká, či niečo navyše sa za to bude platiť. Keby sme boli vedeli, ani vtedy nemusel človek povedať nie, ale povedal preto, lebo má strach z toho, že 700 tisíc a zrazu to bude 1,5 milióna. Pri územnom pláne videl som, že kopec ľudí tu bolo aj ako návštevy, hej, z verejnosti a jednoducho oni sami boli nespokojní z toho územného plánu, tak preto ja hovorím, že informácie tí poslanci by mali mať z prvej ruky, nie z druhej a mali by byť informovaní do detailu a vtedy môžu relevantne hlasovať, že je to hlasovanie OK a že si každý poslanec za tým stojí. Preto hovorím, že do budúcnosti by som apeloval na to, aby tie informácie a tie komisie a zastupiteľstvo, keď už bude nejaký veľký bod, ktorý sa bude prejednávať v tom zastupiteľstve, aby predtým boli nejaké stretnutia, aby sa to tam do detailu vysvetlilo, o čo tam ide, aj nespokojnosť tých ľudí, aj spokojnosť tých ľudí. A potom, aby sme sa fakt rozhodli na základe čistého svedomia, že sme mali všetky informácie a že jednoducho nekonáme v rozpore, ale to presvedčenie dané je také, že v danom čase informovaní sme neboli, možno aj takisto o tej budove, a takisto sme zahlasovali, preto nie. Ale nerobiť z toho mediálnu kampaň len preto, že možno viacerí sme sa rozhodli tak, jak sme sa rozhodli, ale není to ešte uzavreté, že chceme alebo nechceme kandidovať a netreba jeden po druhom už teraz ešte mimo kampani šlapať, dúpať, kopať jeden do druhého, to je zle. To je celé zle. To tomu mestu nepomôže a určite ani občanom, lebo spravíme dva tábory občanov, proste, ktorí sú za, ktorí sú proti a proste toto nechceme. Prosím, pekne nechceme. Ďakujem. Chcem vás upozorniť, neťahajte sem voľbu. Nerobte tú kampaň, tí, čo hovoríte, že aby sa nerobila kampaň. Tu nikto zatiaľ nehovorí o tom ani o tlaku. Vecne sa venujme bodu rokovania a skúsme vynechávať akékoľvek voľby a nejaké rozhodnutia kohokoľvek. Nie je to úplne jednoducho sa ako rozhodne, tu máme vecný bod a rokujme o ňom. Prosím vás pekne, pani poslanky Ajcová. Ja by som sa v prvom momente chcela spýtať na jedno. Aké máš žiaru vzdelanie okrem základného? Kvôli čomu? Lebo si hygienik, si statik, si inžinier, si projektový manažer. Tú budovu si nevidel 16 rokov. 16 rokov si nesedel v komisii. Ty si nevidel, že tá budova, druhá časť je prerobená. Je tam voda, teplá voda, je tam kuchyňa, kuchynská linka, je tam záchod. Je to omalované, je to oriadené. 24 škrídiel máme zničených, je pretečený strop kvôli tomu, preto to videli kolegovia. Ty si nemal tú námahu sa na to pripozrieť, len tu kvákaš hodiny okolo dookola, točíš furt, neviem o čom, furt len varíš z vody. Jediný si sa neprišiel pozrieť. Katka Šmodrková sa bola pozrieť, všetci, čo boli proti, sa boli pozrieť a skoro odpadli. Ja nepotrebujem tam plastové okna, ani dvere tam nepotrebujem, ja tam potrebujem len 24 škrídiel opraviť, lebo to preteká. Nie je sa tam plesne, čo si tvrdím, že je to búda, aj pes potrebuje svoju búdu. A toto je gro Lukavičanov, lebo to je centrum. Nedá sa to nikde inde postaviť. Vedľa Mariana Meriša vojenský stan mohol by byť. A voľby by mohli byť v Káplnke, aj to sa dá, veď to nie je problém. Môžeme sa takto baviť. Potom CVČ sa predalo, to bol svokrov dom. Tam bola, nebola spätná klapka a keď bol Flakovský potok, bola veľká voda. Do prvého poschodia bola voda natečená. Elektrika už tam bola, v 78. keď som tam bývala, už tedy bola s elektrikou bol problém. Takže mne nevyprávajú o týchto budovách. Ja v tých žijem, aj som žila. A to, že bla bla bla, to sa dá, ale o ničom.
Ďakujem pekne. A ešte sa chcem ospravedlniť, som bola na dovolenku, ktorú mi deti zaplatili v decembri. Mrzí ma, že som nebola pri tomto bode. Ďakujem pekne. Nič sa nedieje, však plánovať dovolenky, po dovolenky sa plánujú dopredu. Prosím vás, pán poslanec Uber, vyjadrite sa raz. Nerobme zase z toho vecný nejaký vlastný diskusný klub. Vecne reagujme. Toto je čo? Faktická pripomienka, alebo raz ste už k téme diskutovali? Úplne faktická pripomienka. Ne? Tak poprosím vás, faktická pripomienka na koho vystúpenie? Na moju kolegyňu. Nech sa páči. Pani kolegyňa. Ale poprosím dodržať aj okay. Žiadne diskusie. Pani kolegyňa, jednu vec poviem. Dvakrát som bol okresným predsedom politickej strany, ja som nominoval aj na Lukavicu vždycky do komisií ľudí. Bol som tam, aj keď nie priamo, že ja som sa zúčastnil tej komisii, v tej budove som bol, takže nemýlte si dojmy a pojmy. 16 rokov nie. Ešte raz, 16 rokov určite áno a niekoľkokrát. Kúrilo sa tam piecke niekedy, bolo tam také javisko, aké bolo, bola tam podlaha, jaká tam bola. Bolo tam vtedy, boli zimné voľby tam jedny, bola tam zima. Proste ja som z tej budovy v danom čase nemal dobrý pocit. Takže tu si nehážme teraz, nehážme si polienka pod nohy, že kto, čo, ako. Jednoducho, vecne to berme tak. Dobre, boli pozrieť, zhodnotili, že je to... Ale nebola pleseň. Tvrdil si, že tam je pleseň, že je to všetko splesnené. Bolo to také zatuchnuté, ako voňalo to tam krásne plesňou v tej zime, vtedy, kým sa to nevykúrilo. Takže o tom môžeme diskutovať, koľko chceš, ale poprosím ťa, nenavážaj sa na mňa. Ja takisto 16 rokov v tomto zastupiteľstve robím dobré veci. Dobré veci možno ako aj ty. Povedz mi jedno, mne to stačí. Vieš čo, prestaň, prosím ťa, no, tepelné hospodárstvo na fyzickú investíciu. Pán kolega, držme sa vecne. Mám ti ďalšie veci. Pán kolega, držme sa vecne. Dám 10 rokov aj všetky tie veci. Pán kolega, ako... No smej sa na to, veľmi. Pán kolega, no, poprosím vás, až chcete vecne mať pripomienku, alebo faktickú pripomienku, ale nie tu spomínať nejaké hexagóny a ja neviem, aké príbehy. Prosím vás, sme v tomto bode, kto ešte máte potrebu sa vyjadriť v tomto bode, normálne prihlásiť sa do rozpravy. Pokiaľ nie, tak mi dovolte, aby som sa prihlásil do rozpravy ja. Tu bolo povedané niekoľkokrát a apelované, že aby vedenie malo robiť to, čo má a podobné, a aby sa takéto veci nestávali. Nedá mi nepovedať, že k tomuto sme mali mestskú radu, v ktorej si ináč členom doteraz, pán kolega, doteraz. Nebol si a ani si sa neospravedlnil. Tam by si mohol mať priestor na presné informácie z komisie výstav. Nebol žiaden problém tieto veci dopredu vedieť, veď na to sú poradné orgány. Poradné orgány sú na to, aby poradili zastupiteľstvu a tým, ktorí sú, nie sú v tých komisiách, ako sa majú rozhodnúť. Ale mám taký pocit, že tu sa to robí, že jedni sme za, jedni sme proti a neveríme pomaly nikomu, kto je v tej komisii. A nerešpektujeme ani to, na čo máme tie poradné orgány. Tak ako poradný orgán, predsa aj keď sa schádza niekde, aj komisia výstavby, tak má nejaký výstup z tej komisie, tak na čo to potom robíme. A potom sa vyhovoríme, že máme vždy všetko sa zísť niekde a máme sa vždy k nejakým dôležitým veciam. Bol tu spomenutý konkrétne územný plán. 2 roky bol otvorený, neviem či dokopy asi 6 oslovení na zvolaní a potom boli verejné pripomienkovania. Ani raz sa k tomu nikto nešiel. To proste, to nemôže byť, že tam sa musí sám človek rozhodnúť, nie nejaká skupina sa niekde zíde. K tomu kaštielu, ten kaštiel bola osobná prehliadka a nie žiadnych 780. To bol rozpočet, ktorý bol potom bol upravený na novú sumu, bolo 850, v rezervnom fonde sme mali zbytok peňazí a brali by sme si len taký úver, aký bol. A takto to odporúčala aj komisia a takto to odporúčala aj finančná komisia, ale už sa k tomu nejdem vracať. Takže prosím vás, pozrite si aspoň zastupiteľstva, na ktorých ste vystupovali a ako ste vystupovali. A keď sa pozrete, ja vám to nemusím pripomínať, tak určite budete sami o sebe pochybovať mnohých z vás pri tých rozdielných postojoch a názoroch, ktoré prezentujete raz, dvakrát, trikrát alebo neviem koľkokrát. Pretože potom, keď máte venovať pozornosť tomu, čo sa prerokováva, tak zrejme asi to nie je tak dôležité. A potom, keď o veci máte rozhodnúť,
tak ako keby ste sa zľakli svojej zodpovednosti vo veci rozhodovať. K územnému plánu bolo neschválených oveľa viacej pripomienok a na to sú odborné spôsoby osoby, ktoré trvajú na urbanistických normách a ktorí mali tie stanoviská jasne spracované a bohužiaľ my sme ich dokonca nejakým spôsobom niektorí dehonestovali to, že čo vlastne oni robia a ako to vlastne spravil. Ale je to vaše právo, ja do nebudem vstupovať a každý sa rozhodnite podľa svojho svedomia, to ste už tu dneska povedali a na to máte právo. Ale nemám rád, keď veci sa interpretujú úplne rozdielným spôsobom a veci sú zo všetkého oficiálne záznamy. Veď je to prezentované, je to zaznamenané audiovizuálne, aby sme nerobili takéto veci, respektíve aby sme si tie informácie, ktoré máme, aby sme si ich mohli aj spätne overiť, alebo aj dodatočne si overiť, alebo akýmkoľvek spôsobom. Preto hovorím, že dnes sme tu skutočne nemuseli byť a to, čo povedala pani poslankyňa Hricová, s tým plne súhlasím, pretože ten priestor je taký, ja som to povedal, že na to zastupiteľstve, ktorý skutočne je potrebný pre tú mestskú časť. A pôvodná budova ešte jedna, ktorá tam bola vo vlastníctve mesta v minulosti, bola predaná. A my to nevieme ovplyvniť. Vieme ovplyvniť len toto, čo teraz momentálne je. A nemôžem súhlasiť aj s tým, že nejaké znalecké posudky tam boli, nejaké znalecké posudky tam neboli, lebo už som sa stretol s názorom, že prečo to mesto nekúpilo vtedy, keď to bolo na predaj za 77 tisíc. Nie je to pravda. Pani poslankyňa Hricová mi to potvrdí, ako náhle ma oslovila, že je to zverejnené, tak som dohodol pracovné stretnutie okamžite s pánom predsedom, kde mi prezentoval sumu, za ktorú teda požadovali tento odpredaj od realitnej kancelárie za 120 tisíc. Že je tam znalecký posudok, ktorý je tam potrebný preto, aby sa aspoň vedelo, že teda ako je to zhodnotené a ako je to ohodnotené, tak to je proste náznak len toho, ako to ten vlastník chce predať, alebo teda čo za to požaduje. Takže ja som hneď povedal, že táto suma nie je pre nás vhodná a relevantná. A určite nikto na zastupiteľstve nebude ochotný pristúpiť na prvú nejakú ponuku zo strany jednoty a určite budú hľadať nejaké riešenie. To riešenie nakoniec bolo, pán predseda povedal, že teda si premyslel tú sumu a povedal, že keď by to teda mesto odkúpilo, takže by súhlasil s tou navrhovanou sumou zo strany mesta. To bolo všetko, preto tento bod bol zaradený aj do jednotlivých komisií. Ja som požiadal ešte aj na základe spísanej neformálnej petície občanov z tejto časti z Lukavice požiadavku, aby teda zastupiteľstvo a mestské zastupiteľstvo zvážilo túto možnosť, že je to jediná budova, v ktorej sa tá komunita nás schádza. Bolo mi táto kvázi petícia donesená, pani poslankyňa to doniesla a preto sa aj zúčastnila na tej komisii výstavby, pretože ja som povedal, že komisia výstavby je poradný orgán, tak som ju poprosil, aby sa tam zúčastnila a aby tam odprezentovala, o čo sa jedná a ako budú sa jedná, pretože mnohí tí členovia skutočne nepôsobia ani v zastupiteľstve a pôsobia niekde úplne v inom sektore a aby vedeli teda, o čo sa jedná, tak preto tam bola aj na tej komisii. Takže z mojej strany všetko. Pán kolega, to je faktická pripomienka, nech sa páči. Chcem sa ťa opýtať úplne otvorene, odkedy som členom Mestskej rady. Chcel som byť v roku 2018, si ma nenavrhol. Teraz si povedal, že som členom Mestskej rady. Odkedy sa pýtam? Pán kolega, odkedy? Viem, že mám zdravotné problémy, ale navštív prosím ťa aj ušného, pretože to som myslel na kolegu Považana a tomu som to hovoril, že je členom Mestskej rady a mohol sa opýtať. Takže, pán kolega, o vás tu vôbec nebola reč, takže pokiaľ nemáte nikto žiadnu pripomienku faktickú, pán poslanec Považan, faktická pripomienka k čomu? Chcem len reagovať na tú komisie, hej, tá komisie, ktorá sa dali k tomuto, napísali, všetko súhlasie, bolo v poriadku, ale neviem, čítali ste, čo písal, to bol asi váš zamestnanec, ktorý písal ten posudok, alebo ten stav, kto tam písal, lebo to sme čítali, čo má tá správa napísaná. To bolo znaleckého posudku jednoty, vy zaujímavé odvolávate.
Toto bola súčasť. Lebo keď som tam bol, ja na mieste, tak to polka z toho ani nepokonačky bola pravda. Ale pán kolega, na mestskej rade ten materiál bol celý k dispozícii ešte aj so znaleckým posudkom, takže stačilo prísť na mestskú radu jednu z mnohých a... Ako náhle by som to zbadal. Nebol by som, musel by som to znovu len vidieť. Či to bolo tak, alebo tak, zase by som len chcel vidieť ten objekt. Nezmenil by som názor. Pardon. Ja som dôvodný, že bolo to materiál aj tá, nie petícia, ale kvalita tá žiarosť podpísaná tými občanmi, bolo to materiál body číslo 4, si pozrite materiály, to bolo zoskenované, bolo to aj z toho znaleckého posudku, tam bolo všetko len... Tak ja neviem, čo to robil za znalca, lebo ja keď som sa to pozrel, tak to pomáčky to bola budova na spadnutie, a keď tam príjeme, dobre, tak na to, že ste boli úplne iná. Kolegy, mi išlo, že som si chcel preveriť ten stav. No, treba sa pozrieť na tie diskusné príspevky, ktoré tam prebehli predchádzajúce zastupiteľstvo, ja tam som počul, že ktorí tam pomaly to prešli od vrchu ešte aj s dronom. Ale pani kolegyňa, faktická pripomienka. Ja by som nechcela dodať, že dvakrát boli kolegovia poslanci, všetci sa zúčastnili, Katka Šmondrková, však okrem Jara Huberta, tak za každým tam boli akcie. Aj teraz boli tam prijímanie, keď sme boli s inžinierom Balkom, bolo tam prijímanie. Teraz keď sme boli, bola tam oslava 22 rokov z dediny, dievčina tam mala oslavu. Takže akože ono tam je stále niečo. A hovorím, je to cez zimu. Tak to bude slúžiť na budúce roky, pokiaľ sa to nejakým spôsobom... Prosím vás, pokiaľ nechcete riadnym diskusným príspevkom vystúpiť v rozprave, chce ešte niekto, pokiaľ nie, ďakujem pekne, dovolte mi teda, aby som rozpravu ukončil a nechal hlasovať o návrh na uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo schvaľuje kúpu a obnovu obchodnej budovy tak, ako je uvedené v texte. Poprosím, hlasujme o tomto uznesení. Ďakujem pekne, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Ďalší bod je prijatie, pardon, teda 2.2, ešte druhý bod, bodu číslo 2, je to zníženie energetickej náročnosti budovy základnej školy Františka Kráva a to sa jedná o ten, Františka. A to je budova prvého stupňa, o ktorej určite viete, že nie je v najlepšom stave a sú prezentované zámery z programu Zelená Európa, že by teda sme v novom plánovacom období mohli sa uchádzať o takéto zdroje na zníženie energetickej náročnosti. Ten zámer je tu prednesený, ten materiál jednoducho pripravil projektový manažer. Chcem sa opýtať, my sme už hovorili o tom, keď sme schvaľovali peniaze aj na tie energetické audity, takže vlastne toto už je konkrétne na projektovú dokumentáciu tohto prvého stupňa. Takže otváram k tomuto bodu rozpravu. Nech sa páči, chcete sa niekto k tomu vyjadriť. Ja by som len chcela pre informáciu povedať kolegom poslancom, že už keď sme tvorili rozpočet na tento rok, tak pani riaditeľka spísala všetky také tie nedostatky alebo také tie stavebné chyby, ktoré sú tam v tej budove prvého stupňa. Má to oddelenie výstavby aj z toho dôvodu vznikol tento materiál, že energetický audit a teda následne ten projekt, tak len na doplnenie, že to vlastne aj na jej pevne bolo. Áno. Kolegyne, kolegovia, určite tá výzva príde a bolo by dobré, keby sme boli na to pripravení. Takže ja si myslím, že tento projekt by sme mohli podporiť a zrealizovať. Máte niekto nejaký dotaz, pripomienku? Pokiaľ nie, dovolte mi teda, aby som končil rozpravu a nechal hlasovať. Po tomto materiále, kde mestské zastupiteľstvo schvaľuje investičný zámer zníženie energetickej náročnosti budovy Frana Kráľa. Ďakujem, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Prejdeme do ďalšieho bodu tohto bodu a to je rekonštrukcia a modernizácia budovy mestského úradu. To je ďalší energetický audit, ktorý bol robený, máte tam aj dôvodové správe, vlastne jedná sa o to, že by sme vedeli znižiť 50% spotrebu energii, nakoľko tam nie sú stropy a podlahy nie sú zateplené aj obvodové plášte. Takže podľa toho energetického auditu to vychádza tak, že do budúcna určite energie vlastne ešte nebudú a bude to celkom významná úspora, pokiaľ by sme dokázali ušetriť 50% energie na tejto budove. Tá budova energeticky sa zhodnocovala len raz a je to výmenou okien plastových, ktoré už dnes nesplňajú normy, pretože podľa toho energetického auditu vychádzajú tie okná, že až teda tak
tým prínosom neboli, ako sú už dnes štandardné izolačné dvojsklá. Takže otváram tomuto budú rozprávu, nech sa páči. Pokiaľ nemá nikto do rozprávy, ďakujem pekne. Nechám teda hlasovať návrh na uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo schváľuje investičný zámer rekonštrukcia a modernizácie budovy mestského úradu. Ďakujem. Nezdržal nikto, nie je proti. Ďalší materiál, teda ďalší bod dnešného rokovania je bod číslo 3. Je to prijatie návratných zdrojov financovania bankového úveru. Tento materiál predkladá pani vedúca finančného oddelenia. Pani vedúca, nech sa páči, máte slovo. Ďakujem. Predstavenstvo Klub Jednota Žarnovica spotrebné družstvo na svojom zasadnutí, ktoré sa konalo 16. februára uznesením 13/1 z roku 2022, schválilo odpredaj obchodnej budovy, súpisné číslo 52. Cena za predmet predaja bola stanovená na hodnotu 100 000 eur. Na investičný zámer kúpa uvedenej nehnuteľnosti do vlastníctva mesta hľadalo mesto alternatívne zdroje financovania. Mesto rokovalo o poskytnutí úveru so Slovenskou sporiteľňou, ktorá už v minulosti poskytla výhodné finančné zdroje mestu. O výške a podmienkach úveru bola informovaná dňa 13. júna 2022 na svojom zasadnutí Komisia financií a správy majetku. Komisia vzala na vedomie zámer mesta vziať si úver od Slovenskej sporiteľne vo výške 150 000 eur. Ponuka banky aktuálna je so splatnosťou na 10 rokov, úrokovou sadzbou fixnou po celú dobu platnosti úveru vo výške 2,29% ročný úrok. Bez zabezpečenia úveru, lehota na čerpanie úveru, čiže nárokovateľnosť čerpania by bola do 31.12. tohto roku, 2022, a úver by mesto začalo splácať od 31. januára 2023. Uznesením číslo 73 z roku 2022 mestského zastupiteľstva zo dňa 22. júna mestské zastupiteľstvo vzalo na vedomie stanovisko hlavnej kontrolórky pred prijatím návratných zdrojov financovania. Ďakujem. Ďakujem pekne. Otvorím k tomuto budú rozprávať, nech sa páči, kolegyne, kolega. Máte nejaký dotaz? Pán poslanec položil. Ja by sa chcel len opýtať, ročný úrok, to znamená čo? Že v podstate v tom jednom roku zaplatíme nejakú čiastku a my budeme platiť úrok z tej zostávajúcej čiastky, čo nám to tak ostane? Áno, ale je to ročný. Vždy po odpočítaní splátky z toho. Odpočítaní splátky? Áno. Pre klasický úver, čo sa znamená? Či tam nie je niečo skryté? Klasický úver bývajú ešte aj to s Euribórom, to znamená, že podľa toho, ako sa hýba, to je fixná čiastka, preto je tá percentová čiastka trošku malinko vyššia, pretože pokiaľ je tam plus Euribór, tak tam sa môže stať, že to preskočí a pôvodná sadzba je veľmi nízka a podľa Euribóru sa môže upravovať, ale toto je fixný úrok. Fixná sadzba. Nemená. Nemená, tak. To znamená, že miera inflácie, ktorá už dneska sa hýbe v závratných číslach, bude stále veľmi výhodné v tejto dobe v časovej cene zobrať tento úver a nadobudnúť to. Nech sa páči. Mi napadlo, že táto ponuka platí pre mesto len do 31. júla. Už každá ďalšia ponuka, čo som komunikovala s bankou, s pracovníčkou banky, tak každá ďalšia je s vyšším úrokom postupne. Od Euriboru sa odvíjajú aj tieto fixné sadzby. Dobre, takže kolegyne, kolegovia, ešte sme v rozprave, pokiaľ niekto nemá jeden dotaz, dovolte mi, že som ukončil rozpravu a nechal hlasovať o návrhu na uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo za schvaľuje prijatie návratných zdrojov, tak ako je uvedené v texte, a za B poveruje. Ďakujem, nikto sa nezdržal, proti. Prejdeme k bodu číslo 4. Tento materiál predkladá pani vedúca oddelenia financií. Pani vedúca, máte slovo. Ďakujem.
Predkladáme vám návrh rozpočtového opatrenia číslo 7 2022. Rozpočtovým opatrením sa navrhuje upraviť finančný rozpočet mesta Žarnovica na rok 2022 nasledovne. Vzhľadom k tomu, že ste schválili prijatie úveru, tak v príjmových finančných operáciách sa navrhuje zvýšenie na položke tuzemské úvery, pôžičky a návratné finančné výpomoci vo výške 150 000 a zároveň vo výdavkovej časti rozpočtu v podprograme 10.1 Kultúra a spoločenské aktivity na financovanie investičného zámeru kúpa nehnuteľnosti Lukavica a jej rekonštrukcia. V kapitálových výdavkoch sú navrhnuté zmeny, presuny na jednotlivé investičné akcie, tak ako je uvedené v prílohe 1, vzhľadom na prehodnotenie plánovaných investícií mesta Žarnovica a samozrejme ich financovanie, na ktoré v súčasnej značnej miere ovplyvňuje rastúca inflácia. V nadväznosti na všetky tieto zmeny a presuny a zároveň schválenia investičného zámeru v predchádzajúcom bode navrhujeme doplniť do programovej štruktúry mesta Žarnovica na roky 2022 až 2024 nový podprogram, tak ako je uvedené v materiáli. Podprogram 14.3 Obnova budovy mestského úradu. Zodpovednosť za realizáciu podprogramu Kancelária primátora oddelenie výstavby investícií a životného prostredia mesta Žarnovica, správa majetku mesta Žarnovica. A Kancelária primátora, zámer podprogramu je rekonštrukcia a modernizácia budovy mestského úradu a cieľom je zníženie energetickej náročnosti budovy. Merateľným ukazovateľom je ročná spotreba energie za rok. Sú tam uvedené skutočné hodnoty za roky 2019 až 2021, tak ako boli spracované v energetickom audite. Plánovaná hodnota na roky 2023 až 2024 sú tiež z energetického auditu, čo by malo priniesť táto rekonštrukcia. A hodnota na rok 2022 je stanovená odhadom. Ďakujem. Ďakujem pekne, pani Majerica. Ak sa páči, otváram k tomuto bodu rozpravu, kolegyne, kolegovia. Pokiaľ sa nehlási nikto do rozpravy, dovolte mi, som ukončil rozprávu, nechal hlasovať. Návrh na uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo schvaľuje doplnenie a zámer rozpočtového opatrenia. Poprosím, hlasujem na toto uznesenie. Tak ste, ďakujem, nikto sa nezval, nikto nezval. Bude rôzne, bod číslo 5, nech sa páči, pán poslanec Balko. Prepačte, musím reagovať, ako nechcel som to vytrhovať pri tej rozprave, ale padlo tu viackrát slovo komisia a poradná orgány a tak ďalej, tak mi nedá, že som nereagoval na to, lebo som mal tu čest a dostal som mandát od zastupiteľstva v druhej voľbnej obdobie byť predsedom tejto jednej komisie. A to, že nemajú predstavu možno občania, tak to akože viem pochopiť, ale to, že nemajú kolegovci predstavu, o čom to je, tak to som teraz trošku prekvapený a trošku aj sklamaný. Ale hovorím a spomeniem to len raz, tie slovo voľby, bars by boli tie voľby každý rok. Lebo, prečo? Každá komisia, či financí, alebo výstavby, zasedá 2 týždne pred zastupiteľstvom. To znamená, komplet celý materiál, kolegovia poslanci, čo sú členovia vedia, sa musí prebrať tam. Na úkor voľného času, dovolím si tvrdiť, viac ako 80% podlieha tomu, že my fyzicky ideme na to miesto aj pozrieť. Nemuseli by sme, chodíme. To mi potvrdia všetci. Čiže raz to počujeme komisie, som členom mestskej rady, druhýkrát sa ľudovo povedané vyvadíme ešte tam. Prepáčte, nemám už potrebu na kameru dávať nejaké vysvetlenia, ale keby mal niekto pocit a spýtoval sa, o čom to je, rád by som odpovedal. Spomínaní páni, Jarko, včetne teba, včetne druhého kolegu, za 8 rokov som nedostal žiadnu otázku ohľadom tohto. Bral som to tak, že to je dobré a že sa to robí dobre. Jasné, sú tam rezervy, hovoríš územný plán a teraz táto budova, zvolať všetkých, tak teda mať komisie, nemať komisie. Dobre, je to priestor, možno na ďalšie volebné obdobie, o tom sa nechcem. Ja len chcem povedať, že je to skutočne náročná robota, je to veľa materiálu, nechcem sa vôbec nejak vyhovárať, že nie je na to priestor, len trošku som zarazený, že keď počúvam od kolegov,
nevedel som nájsť, každý materiál, každý zápis komisie je zverejnený, tak potom odkiaľ chcete tie informácie čerpať, tomu nerozumiem. 3 roky som tie aero nepočul nikde, zrazu idú voľby, zrazu si aktívne. Toto mne nejde do hlavy. Ešte raz, vás by boli voľby každý rok. Ďakujem. Neviem, kto sa hlásil, druhý poradí. Kolega Kubar, nech sa páči. Ja zareagujem, keď už sa takéto invektívy tu hovoria. Pán kolega, tiež poviem tebe jednu vec. Si predseda stavebnej komisie, prečo dopadlo zdravotné stredisko, ako dopadlo, že sme zistili, že základy nie sú tam až potom, že sa navyšovali nejaké sumy oneskorene. Proste ako, prepáč, ale veľa vecí nie je tak, ako hovoríš. A keď tú komisiu nechceš robiť, že 80% voľného času tam dáš, tak na čo si sa na to dal? Mohol si to dať niekomu druhému, možno niekomu, čo stavbarčine lepšie rozumie, lebo pri tom zdravotnom stredisku to bolo veľké fópa, čo sa tam stalo. To otvorene poviem, veľké fópa. Ja som povedal, 80% chodíme na obliadky, nie že 80% tomu vedujem času. Kolegyne, kolegovia, v krátkosti. Komisia výstavby, všetci boli pozvaní, aj poslanci boli pozvaní na zdravotné stredisko. Statik nesie zodpovednosť za pokračovanie prác, pokiaľ zistí inú skutočnosť. To sú odborne spôsobilé osoby na rozdiel od komisie. V komisii sú len ľudia, ktorí pracujú v stavebníctve, ale nemáme tu v poslaneckom zbore, nemáme nikoho stavbára. Takže až niekto si dovolí spochybniť, tak som nevedel, že je stavba. Asi niekto dovolí spochybniť statika, tak statik sa nepodpíše pod hocičo, čo sa zajtra môže zrútiť a čo môže niekoho dokonca usmrtiť. To znamená, že tí statici sú veľmi striktní a za druhé, keby ich niekto zažaloval, že mu vznikli jeho rozhodnutím nejaké neopodstatnené zvýšené výdavky, tak je to možné aj súdnou cestou si vymáhať. To znamená, že toto sú fakt veľmi vážne vzťahy, ktoré tam sú a títo ľudia sú odborne spôsobili. On nesie ešte aj pred súdom zodpovednosť za to, čo sa podpíše a to sú iné veci, už nie ako keď sa niekto tu dohaduje a prezentujeme sa na zastupiteľstve svojimi názormi. Preto ešte raz chcem povedať, že to FOPA, ktoré tu bolo akože komisii zadávané, tak si myslím, že bolo treba komunikovať s tými statikmi, boli tam prítomní, vysvetlovali, prečo tak k tomu došlo, prečo tam ten pôvodný prieskup bol v takom rozsahu, pretože na to sú nejaké normy, kde sa kopú sondy, kde sa nekopú sondy a podobne, pretože nikto ešte rentgen na stavby nevymyslel, tak aby sa presne vedelo, čo tam je, to je jedna vec. A druhá vec, Tá komisia, to je ako skutočne nefér, že mohol to odmietnúť. Pán kolega, ty si 4 roky predseda komisie verejného poriadku. A o tej komisii ja vôbec nič neviem. A že sa tak ešte nikto nepýtal na tomto zastupiteľstve, keď tu behali kozy, kravy a neviem čo všetko možné a neporiadok bol. A táto komisia ani raz nezasadla, tak si to mohol odmietnúť slovami. Tak nechcem sa tu nikoho zastávať. Ale keď niekto rozpráva veci, ktoré fakt mi nesedia, tak musím na to zareagovať. Teraz dovol poradu ďalší. Ja som volala po kolegovi Kubertovi, ale on sa zase dala sa druhýkrát už. Tak... Pán kolega, je to faktická pripomienka? Áno, na teba konkrétne. Nech sa páči. Chcel by som ti pripomenúť, keď už sa ohradzuješ tu asi ten sudca, že ty tu vyťahuješ, kto aký zdravotný stav má, ty nemáš na to právo, dobre, to je jedna vec. A druhá vec, ti poviem jednu vec, nechaj ma dohovoriť v kuse, prosím. Prosím ťa o to, veľmi ťa o to prosím. Keď už sa ohradzuješ tou televíziou, aké záznamy sú alebo nie sú. V bývalej Pozane bol postavený ten hexagon a malo sa tam stavať 300 nájomných bytov na odkúpenie napriame, hej. A ty si v auguste roku 2020 vyhlásil, a to si pozri ty, prosím ťa, ten záznam, že ideš stavať pomaličky už 200 nájomných bytov pod Kalváriou. Pýtam sa ľudí na sídlisku, ktorý občan si z toho praje, aby tá časť pod Kalváriou bola zastavaná buď rodinnými domami alebo bytovkami. Chod na ulicu Klakovskú alebo Frania Krála alebo na celé sídlisko, či ti tí ľudia povedia, že to celé územie tam pod Kalváriou sa má zastavať. Ani jeden. Každý by ti povedal, že jednoducho
ste prijali možno zlé rozhodnutie, alebo tak, lebo dneska realitka to už ponúka ako stavebné parcely. Tí ľudia z osídliska tam nechcú nič, aby sa tam stavalo. Bola tam pekná príroda, pekné prechádzky, s obsami tam chodili na venčenie. Tam srnky chodia, ľudia z okien to tam vidia, zajace tam behali po tej onej. A tuto sa bavíme o tom, že ideme to tam zastavať a ty si priamo prenose vtedy v auguste povedal, že ideme tu, alebo plánujeme postaviť 200 nájomných bytov. Ja sa opýtam, ktorý občan zo sídliska si to praje, aby tie nájomné byty stáli pod tou kalváriou? Asi ani jeden. Ďakujem. Keď už si taký expert. Pán kolega, skutočne pán kolega, ten záznam doporučujem si vypočuť ešte raz a pozrieť. V živote som toto neprehlásil tak, ako už toto hraničí s klamstvom, pretože to je kedykoľvek dokázateľné. Kedykoľvek dokázateľné. A preto som súhlasil s tým, aby boli audiovizuálne záznamy. Proste, aby tu sa neklamalo. Pokračujem ďalej. Nech sa páči, pán kolega. Je pani viceprimátorka. Ja trošku zase z inej oblasti. Ja by som chcela informovať verejnosť a vás kolegov poslancov, že vlastne mesto pripravuje spolupráci v hľadiacemi meste nový strategický dokument koncepcia rozvoja športu v meste Žiarnovica na roky 2023 až 2030. Táto koncepcia je vlastne, sa bude tvoriť vyplnením dotazníka aj od širokej verejnosti, aj od vás kolegov. Tak na webovom sídle mesta, na facebookovej stránke mesta je zverejnený ten dotazník. To poprosím, kto máte záujem, priebehu mesiaca júl, môžete odpovedať tie otázky. Vidím, ako aj verejnosť, aj kolegov informujem. Dobre. Ďakujem pekne. Pán poslanec Považan. Dobre, ja by som chcel reagovať na pána poslanca Balta a aj na teda pán primátor ohľadom tej mestskej rady. V čase, keď som tam nastúpil do tej mestskej rady, tak viac na tej mestskej rade sme preberali všetko a nebola potreba už niečo riešiť na mestskom zastupiteľstve, lebo viac menej všetko mestskú radu, čo prejde sem, sme sa viac menej všetko dohodli a už nie je o čom ani vlastne debatovať medzi nami, čo sme boli z mestskej rady. Ja, pomôž mi, pani viceprimátorka, kedy som posielal požiadosť o uvoľnenie z rady. Takto, ty si mi poslal mail, nemám tu na teraz ten mail, ale ja som ti napísala, že to nie je taká forma a napísala som ti, ako máš formulovať žiadosť o uvoľnenie v zmysle ktorého paragrafu. Telefonovala som s tebou, povedal si mi, že donesieš to v piatok, len si nepovedal ktorý. Bolo tam konkrétne, že ktorému dátumu, ja som tam bol napísaný najbližšiemu, toto sme napísali mailom. Paragraf, ale mne už nová žiadosť teba neprišla. Ja si myslím, že tú žiadosť, ktorú som poslala, bola dostačujúca a myslím, že nemá som už potom pracovať v tomto. Nebudem sa teraz handrkovať, jednoducho, ja nie som podateľňa. Súhlasím. Ja nie som podateľňa. Povedal si mi, že piatok donesieš do podateľne, neviem, ktorý piatok, ale nič neprišlo jednoducho. Kolegyňa, ako úplne zbytočne vedete tento spor. Pán kolega, takto. Mandát, nie. Prečo vedete zbytočne ten spor? Mandát, pán kolega, mandát vám dáva zastupiteľstvo. Zastupiteľstvo a volí člena rady. A zastupiteľstvo vás odvoláva z člena rady. Takže ja nemám tú kompetenciu, ani to právo, ani odvolať, ani vzdávať. Jednoducho takto to je. Zastupiteľstvo, žiadosť, keby to bolo adresované na vedenie, že teda na najbližšom zastupiteľstve oznámim, že sa zdávam mandátu v mestskej rade, čo som uviedol písomne, mestská rada buď by to zobrala na vedomie, alebo by odvolala, to už je jedno, aká forma uznesenia by tam bola, ale ja nemám právo to, čo má mandát, aký má mandát mestské zastupiteľstvo na volenie týchto orgánov, ja nemám právo s ním odvolať. Je to rozhodnutie mestského zastupiteľstva, tam ja nemám žiadnu kompetenciu. Doplniť informáciu, že ja som v dobrej viere ti ešte poradila, teda ako si to máš napísať a očakávala som, keby si mi to bol aj mailom poslal, jednoducho s termínom, s tým paragrafom, tou formou, ako to má byť. Nemám problém to vytlačiť a dať to podateľne a boli by to erokovali na tom zastupiteľstve. Pochopili sme, že asi kde je problém, tak dnes skúsme už. No, musím dať faktickú poznámku, chcem, že faktickú poznámku, musím na to reagovať. Dobre, v poriadku, ja som napísal žiadosť, že už nechcem byť v mestskej rade. Ty si mi odpovedal nejakým spôsobom, že to nie je podľa niečoho, že do nejakého dátumu, že myslím, že mám určiť nejakému dátumu. Pozriem si to prešie a neviem, či to takto presne bolo. S tým, že áno, ja som ti odpovedal, že ešte doručím ďalej. Ale ja som považoval toto za ukončené a už som tej mestskej rade nechcel posúdiť. Preto, neviem, keď to bolo to pred rokom, alebo keď to bolo neviem, hej, že na toto musím reagovať.
A podľa mňa teda, povinnosťou orgánu verejnej správy je, ak občan medzinárodného zákona nesmie mu vzniknúť nejaká ujma, tak si my to mohli spraviť nejako ináč, tak musím ale ja som, prepáč, opakujem sa, ale ja som ti ešte poradil, ako to máš napísať a mal si to dnes dopodateľne. Keby si mi to bol mailom poslal opravené, keď si povedal, že to nesieš to v piatok, tak to jednoducho vytlačím dopodateľne, ako to, ako poslal kolega Ubert, že nechce byť vo dozornej rade, neviem, kde to v Žarnovickej energetickej, tak jednoducho takto sobie postupovať za zastupiteľstvo. Tak ja neviem, či mám ešte za niekoho napísať niečo a potom to chcem doručiť. Prosím vás, ako nevnikla tam žiadna ujma alebo na tejto komisii, tam jednoducho, je to vôľa zastupiteľstva a jednoducho bolo to treba predniesť zastupiteľstvu, alebo keby som bol ja požiadaný, predložiť to na rokovať najbližšieho zastupiteľstva, nemám s tým žiadny problém, ale takéto uvoľnenie to nie je ako z hodiny slovenčiny. Dobre, je to kompetencia zastupiteľstva, ja tam nemám vôbec absolútne do toho, čo vstupovať. Nech sa páči. Ešte k tomu faktická, alebo... Faktická, ale už na kolegu. Nech sa páči. Dobre, k tým komisiám, ako súhlasím s tým, že tie komisie sme nejak nenaštevovali, ale pravdou je, že tie materiály sme dostávali 5 dní alebo 6 dní pred samotným zastupiteľstvom. A v každej komisie pracujú nejakí ľudia, ktorí majú svoj názor na niečo. Už pokiaľ sa týka tej budovy, nehnuteľnosti ako také, pokiaľ tam nie je odborný posudok nejaký k tomu, tak vždy, aspoň ja za seba, si vždy to pôjdem radšej pozrieť. Áno, súhlasím s vašim názorom, ak súhlasíte vy, v poriadku, ja ten názor rešpektujem, ale ja osobne za seba neviem ako ostatní pri kúpe nehnuteľnosti. Nevidieť odnútra nejako, ktorý má na to hlasovať, raz to musím spozrieť, či sa niekto mňa nahneval, alebo jednoducho musím si pozrieť. Nech sa páči, sme ešte boli rôzne kolegyne, kolegovia, pokiaľ niekto už necíti potrebu vystúpiť. Tomuto budú ja ešte inšiemu vysvácať. Tak skúsme naraz to jedno vystúpenie, lebo tiež to máme v nejakom rokovacom poriadku, tak to rešpektujme, poprosím. Dobre, ja by som ešte chcel teda pani viceprimátorku Kazimierovu teda požiadať na tých mediálnych sieťach prebehli nejaké informácie, kde teda musím povedať, že áno, čo sa informovalo, bola všetko pravda. Len, ty si verejne činná osoba. Tí ľudia tebe veria a to, čo napíšeš, by malo obsahovať všetko, čo týka tej veci. Nie je možné, aby si len čiastkou informoval ľudí Pukavice. Prečo v tom statuse nebolo napísané, že z iniciatívy poslancov, s ktorými spolu komunikovali, 25. 26. som napísal mail dopodateľne pánovi primátorovi, že žiada o pracovné stretnutie pri tom dome v Lukavici. Prečo? Nebolo napísané v tom statuse, že sme sa stretli s pani poslankyňou Šmondrkovou spolu tam. Prečo nebolo napísané, že 28 ráno ešte predtým, ako si ty podala ten návrh na zvolenie mestského zastupiteľstva, som ja mailom žiadal všetkých poslancov o toto stretnutie. Ak ideme informovať, tak informujeme o všetkom, čo prebehlo. Nie len čiastočne. A bolo by dobré, aby to ľudia vedeli, lebo ako dosť veľa vecí som si vypočul, ktoré vyplynuli z toho, že neboli tí ľudia dostatočne informovaní o niektorých veciach. Nesedeli sme na zadku, ja som ešte potom ten štvrtok ráno bol za pánom Tužinským, bohužiaľ som ho nenašiel, bol som tam jedenkrát, bol som tam druhýkrát, chcel som sa s ním podebatovať, chcel som vyvedať nejaké aktivity, nenašiel som ho, následne potom už si zverejnil na tým, že to zastupiteľstvo bude. Nehovorím si, tam bola nepravda, bola tam všetko pravda, teda druhé väčšiny. Ale treba tých občanov informovať o všetkom, čo sa deje a aj my sme niečo robili preto, aby sa to pohlo niekam ďalej, aj my sme robili niečo preto, aby tá budova postala tam, kde je, aby sa dostala v takom stavu, ako bude, dúfam teda. Faktická keď si poslal mail, tak ja som už mala vlastne rozbehnutú túto akciu na túto žiadosť na zastupiteľstvo, to je poprvé. Po ďalšie, nikto ďalší v tom maili nereagoval, akurát nie, ty si mi odpovedala, keď som ti napísala, že beriem na vedomie, ale také niečo. Veď ja som nemala blokované komentáre k tomuto príspevku, ty si kľudne mohol svoj názor vyjadriť sa. A ako som povedala, že jednoducho bolo tam jednoducho zverejnené zo strany toho zastupiteľstva, tak neviem, ja nebudem predsa tvoje myšlienky z mailu prenášať ako keby do mojich myšlienok, do toho môjho statusu, kde si kľudne mohol reagovať, blokované komentovanie nebolo.
tej diskusiách, ale myslím si, že to je bezpredmetné, lebo každý si pozrel zastupiteľstvo. Áno, teraz si povedala, že ste tam boli, jednoducho, ja som tam bola aj predtým, aj potom. Kto mohol, tak išiel tam jednoducho, len mňa trošku mrzí, že napriek tomu, že máme tých kolegov v tých poradných komisiách, a nie je tam len jeden človek, komisia finančná, komisia výstavby, bola tam ďalšia kolegyňa Hrysová, že jednoducho primátor to odkomunikoval, je Lukavič na rodení, jednoducho ste neverili, tí kolegovia, ktorí tu boli, neverili ste jednoducho, tak potom na čo sme tu, na čo máme tie komisie, na čo sa o tom rozprávame, keď jednoducho nedôverujeme si. Ďakujem, ja sa idem oficiálne prihlásiť do rozpravy, ale musím na to povedať, pán kolega, To, že bola požiadavka zvolať, hej. Ja už som tú požiadavku mal od kolegyni Hricovej, že požiada o podpísanie povinného kvóra počtu poslancov, kde ja mám povinnosť zo zákona, pán kolega, povinnosť. To znamená, že takéto zvolávanie na pivo a nenapivo, ja mám povinnosť, pokiaľ je to kvalifikované kvórum, zvolať do 14 dní zastupiteľstvo, a pokiaľ by som ho nezvolal, tak ho má právo ktokoľvek z týchto poslancov. To znamená, že nejaké veci, ktoré nemajú ničom oporu, nehľadajme spôsoby a budeme sa zvolať, budeme sa schádzať, pôjdeme na pivo, nepôjdeme na pivo. Ja som v zásade za to, keď pani kolegyňa povedala, že áno, využije toto ustanovenie a požiada kolegov, tak som povedal, v poriadku, toto má legitímnu podobu, toto zvoláme, a nemôžem sa ani ja tomu nejakým spôsobom vyhnúť a považujem to za legálne. Jedna vec, druhá vec, že veď máme rokovania na zastupiteľstve, tak prečo, keď už na tom zastupiteľstve bola taká nejasnosť, existuje procedurálny návrh podať žiadosť, že teda je toto tak vážny bod, pokiaľ budeme hlasovať, žiadam o procedurálny návrh 10 minútovú prestávku na výmenu nejakých názorov alebo skúseností. Ale zrejme, asi kamery sú veľmi zaujímavé a nie je výsledok nášho rokovania, ale kto sa dokáže ako odprezentovať. Veľmi ma to mrzí, pretože toto sa dalo kedykoľvek spraviť a už sme mali také zastupiteľstva, kde sa požiadalo krátku prestávku na objasnenie si, je to na vás. Vy môžete podať podľa rokovacieho poriadku, môžete podať takýto procedurálny návrh, keď si odschvaľujete, schválite si ho, spravíte si tú prestávku a môžete. Ja do toho nemám čo zasahovať a musím vám vyhoviť. A toto sú všetko procedurálne návrhy, ktoré sú normálne, ale proste to ja mám povedať niekomu, prosím vás, vydajte procedurálny návrh a ja dám procedurálny návrh a tamto vy zvolajte alebo nezvolajte. Veď každý hlasuje a vykonáva tento mandát podľa svojho vedomia a svedomia. Buď to vedomie je také, hej, a potom to vyzerá ako na čínskom trhu, no, síce tam som nebol, ale toto mi skutočne nedá povedať, že kolegyňa Hricová normálne takýmto spôsobom zareagovala, čože oficiálne aj kolega Černák mal taký istý názor, čo teda ja viem, som mal hneď informáciu, že sa informoval, že či je možné využiť takéto, a toto ustanovenie. Takže a to sa využil, takže tam že kto nejaké aktivity, no to sú také aktivity, že to sa dá rozlepiť aj zaschránkovať, aj neviem, možno, že to zase bude, keď budú voľby. Ale toto je z mojej strany asi všetko. Prosím vás, nech sa páči. Neviem, to je faktická pripomienka na... Faktická, nech sa páči. Na chod. No, neviem, či sme sa správne pokopili, ale v tom prvom, cez ten víkend, čo som písal mail, ktorý smeroval som tebe, ako primátorovi, ja som nežiadal o zvolenie zastupiteľstva. Ja som žiadal o stretnutie pracovné pri tej budove, aby sme si tú budovu potrebili. V tej dobe som ešte nevedel, ako je to s tými kľúčami, až potom kolega Černák mi potom poradil, že vlastne Lukavče nemajú kľúče, že je možnosť nejakým spôsobom sa tam dostať a iným spôsobom. Nemusíme žiadať o to jednoducho. Kolega, pani poslankyňa Hricová prešla presne s týmto návrhom, že požiada oficiálne aj so skupinou poslancov a s tým, že bude zorganizovaný termín hodného pracovného stretnutia. Tak čo som mal ešte organizovať? Dobre. No. Ja sa len doplním, že vlastne ty si poslal túto žiadosť na primátora, potom ste sa boli pozrieť, potom vlastne tento mail prišiel, kde som vlastne ho preposlala kolegyni Svobodovej a nakoniec kolegyňa Svobodová povedala, že teda ste komunikovali, že si zabudol povedať, že si už tam bol, že považuješ za bezpredmetné túto žiadosť pôvodnú piatku riešiť, takže... Myslím si, že už tu sme si nejako pripomienkovali veci. Pán poslanec Zuber, to je faktická pripomienka, teraz k čomu? A k tebe ešte. No, ale už pán, nech sa páči.
No poviem len jednu vec. Ty, keď vystupuješ pred kamerou, máš peknú tvár a snažíš sa rozprávať ako všetko, ty robíš úžasne a úplne dokonalo. Ja som sa ťa viackrát pýtal, keď sme schvaľovali používanie toho chodníku hore, čo sme vystavali k tým fabrikám hliníkovým. Parázy som sa pýtal, je skolaudovaný, nie je skolaudovaný, môže sa používať za jakých oni, keď sa tam úraz stane. Vždycky som nejakú informáciu o teba dostal, ale nikdy nebola rovnaká. Nikdy, prepáč, nebola rovnaká. A keby som mal brať teraz, jak sa smeješ, nech ide kamera na teba, jak sa krásne usmievaš. Keby som vás dvoch mal tam posúdiť, viceprimátorku a teba, tak dvakrát toľko jej budem veriť, čo povie, alebo napíše, ako tebe konkrétne, Zlatúšik, za 16 rokov. Tak toto sa takto nebudeme hádam rozprávať, my sme ja volať nepočíme. Takéto vaše nejaké pridávne mená. Ja som sa vždy snažil vás oslovovať, aj keď veľký seba zaprením ako kolegu. Takže prosím vás, toto rešpektujte a znovu treba si pozrieť záznamy. A vždy, ako sa vyvíjali pripomienky, tak vždy som hovoril skutočný stav, takže nikdy to nemohlo byť to isté. Ale chodník je skolaudovaný a teraz prebieha tam kontrola. Dokonca ešte aj správny orgán robí tam ďalšiu kontrolu, takže bol daný do užívania. Prosím vás, máte ešte niekto nejakú pripomienku do bodu rôzne? Pokiaľ nie, prejdeme teda do hodiny, ako som uzavrel, a prejdeme do bodu interpelácie poslancov. Nech sa páči, sme v bode interpelácie poslancov, pokiaľ máte nejakú kvalifikovanú otázku, nech sa páči. Pokiaľ... Ja by som sa chcela poďakovať za zdravý rozum. Lebo hovorím, aj pes potrebuje mať svoju búdu, keď to bola búda a neviem, ako to bolo. Má to aj základy, to sa bol pozrieť, základy to bola, kedy stávali, to boli iné základy, ako teraz sa robia. Tiež to nerobila lastovička zo slín a z blata. Je to riadna stavba, ktorá vydrží. Hovorím, tam je chyba len strechy. Pán Považan videl 24, takisto vnodko, čo boli, videli, pán Balko, všetci, Mirko, tam pár škrydiel chýba. Nepotrebujeme, hovorím znovu, plastové okná ani dvere, nič. Nič iné, my sme skromní, my len škrydlu opraviť. Ďakujem pekne, to skôr patrilo do budú rôzne, pretože tá interpelácia má trošku iné postavenie, ale určite áno, hlavne si to zaslúžia tí, ktorí za to zahlasovali s poslancom. Dobre, takže pokiaľ do interpelácie do tohto bodu už nie je žiadna pripomienka, dovolte mi, aby som ukončil aj do číslo 6 a prešiel do bodu číslo 7. To je záver, aby som vám poďakoval všetkým, ktorí ste si dnes našli čas, aby ste mohli rozhodnúť o uzneseniach, ktoré boli v programu dnešného rokovania. Takže ďakujem pekne, teším sa vám ďalšie stretnutie. Tento program vám na obrazovku priniesla firma Žarnovická energetická, váš dodávateľ tepla a mesto Žarnovica.